Patrik Koš si rýchlo získal srdcia žilinských fanúšikov a fanúšičiek. Šikovný krídelník baví svojimi hokejovými zručnosťami diváka pod Dubňom už dve sezóny a na svoje konto pridá aj tú tretiu. Letnú prípravu strávil Koš v spoločnosti Jakuba Jakubíka. Prípravu si 26-ročný Ilavčan spestrila inline hokejom, kde jeho tým získal slovenský majstrovský titul. V podstate robil som si ju sám s Kubom Jakubíkom, ale mali sme plán túto zo Žiliny od kondičného trénera, takže v podstate to, čo robili chalani, tu sme robili my, akurát sme to robili inde. To je také, myslím si, že pekné spestrenie, že je to taká kondičná vec a je to pritom sranda, takže chodili sme tam a podarilo sa nám vyhrať, čo je super. V drese s Vlkom na hrudi má Koš už 113 štartov, v nich pridal 118 bodov. Väčšinu z nich pridal počas pôsobenia vo formácii s Jaroslavom Markovičom, ktorý však po sezóne zamieril vyskúšať hokej vo Francúzsku. To je hokej. Samozrejme, Jaromi bude chýbať aj ostatní všetci chalani, ktorí tu boli. My sme boli fakt super party a budú chýbať všetci, ale hovorím, teraz sú tu noví chalani a zase to musíme smeliť, urobiť zase výbornú partiu, aby sme dosiahli ten úspech, čo minulý rok, lebo tento rok to bude stačiť na postup do extraligy. V Žiline sú majstrovské ambície. Hovorí sa, že do tretice všetko dobré. Koš teda so Žilinou zabojuje tretíkrát o postup. Zopakovať minulý rok a postúpiť konečne na tretí pokus do tej extraligy. Keď ja hovorím, že keď nie tento rok, tak už fakt asi nikdy.